Romantická komédia. Je to moja snúbenica. Čo hovoríš? Idem sa ženiť. Budeme sa s Margaret brať. Teraz pusu. O hre na lásku, ktorá je zložitejšia. Kde je Andrejova spálňa? Bude spať spolu s tebou. Ako sa zdalo. Pokúsim sa ti nájsť prsia. Sandra Bullock. Oh, preboha, čo to je? Ryan Reynolds. Je ráno. Návrh v pondelok o 21:40 na Jojke.